natočíme? Zapni veľké svetlo. Hraj sa. Kde máš smetiarské auto? Kde je smetiarské auto? Tu je, tak sa pekne s ním hraj sa. Ukáž. Aj tu je. Tak pekne sa hraj aj s tým pekným autíčkom. Áno, ja toto. A so mnou toto. No, to smetiarské. Poď. Bro, papa. Domi. Papa. Ešte.